Zdravím vás všetkých, volám sa Ladislav Szilágyi. Vítam vás na dnešnej videoprezentácii. O čom bude dnes reč? Reč bude o peniazoch. Predstavím vám jednu obchodnú príležitosť, ktorá vám diametrálnym spôsobom môže zmeniť vašu finančnú situáciu, samozrejme k lepšiemu. Táto obchodná informácia práve dobýva svet a v týchto dňoch prichádza na Slovensko. Pred pár mesiacmi sa opýtal Bob Raina, majiteľ firmy Talk Fusion, takúto otázku, ktorú pravdepodobne vám ešte nikdy nikto predtým nepoložil. Predstavte si, že máte toľko peňazí, koľko si len môžete prijať a všetok čas na to, aby ste si tieto peniaze aj užili. Ako by sa zmenil váš život? Chceli by ste bývať v rovnakom dome, riadiť rovnaké auto, alebo chceli by ste mať viac dovolenky, splatiť úvery, mať viac času pre seba, pre svoje hobby, poprípade pomôcť finančne rodine a priateľom? Áno, to sú sny väčšiny ľudí. A otázka však je, či si toto všetko môžete dovoliť pri súčasnom zamestnaní, alebo aj vy sa nachádzate v takomto finančnom labyrinte, z ktorého je veľmi ťažko nájsť východisko. Je veľmi jednoduché zistiť, kde asi budete vo vašej finančnej situácii od takých opäť o 6 rokov, a to takým spôsobom, že sa treba pozrieť 5 rokov dozadu, a keď ste v rovnakom zamestnaní a vaša finančná situácia sa moc nezmenila k lepšiemu, tak nečakajte ani o 5 rokov, že tá vaša finančná situácia sa nejakým spôsobom zmení. Pretože realita je úplne iná, drsná, všade úvery, nezamestnanosť, alebo na druhej strane prepracovanosť, stresy, depresie. A aj keď prinesiete domov tých 763 eur, čo je v súčasnosti priemerná mzda na Slovensku, určite to nie je o plnení snov a je to o zaplatení účtov za energie, za bývanie, za potraviny a človek je rád, keď ušetrí na nejakú dovolenku, respektíve aby mal lepšie Vianoce, ale veľakrát už aj na dovolenku a na Vianoce si ľudia berú úvery. Tak zrejme, aby ste si tieto svoje sny vedeli splniť, potrebujete nejaký nový prostriedok a práve táto obchodná ponuka vám jednu takúto príležitosť, jednu takúto možnosť predstaví. A tým prostriedkom môže byť Talk Fusion. Je to v súčasnosti, ako som povedal, top číslo 1 vo svete. Firma Talk Fusion bola založená pred 4 rokmi na Floride v Tampe. Založil ju Bob Raina, ktorý má 20-ročné skúsenosti s budovaním MLM firiem, kde nazbieral viac ako 800 miliónov dolárov. A tento človek sa obkolesil s ľuďmi, ktorí majú v súčte viac ako 150-ročné skúsenosti s budovaním multilevel marketingových firiem a vytvoril jednu veľmi zaujímavú obchodnú ponuku. Táto firma Talk Fusion je internetová firma, ktorá sa zaoberá videokomunikačnými programami. A v súčasnosti tu na slajde máme uvedených, že je vo viac ako 100 krajinách, ale minulý týždeň to bolo zrátané v súčasnosti vo viac ako 217 krajinách. Čiže šíri sa obrovskou rýchlosťou napriek tomu, že firma otvorila dvere do sveta len pred rokom, v auguste minulom roku. A za ten rok je už vo viac ako 200 krajinách sveta. Čiže tá rýchlosť, ako sa šíri, je veľmi vysoká a neviem, či aj je ďalšia nejaká takáto firma, ktorá takýmto veľkým tempom sa šíri. A táto dynamika sa dá aj prekontrolovať na internetovej stránke alexa.com. Táto internetová stránka mapuje navštívenosť jednotlivých webových stránok firiem a ďalšia webová stránka businessforhome.org zase z tejto stránky vyberá firmy so sieťovým marketingom a robí ranking. A práve firma Talk Fusion je už 4. mesiac za sebou top číslo 1, je najnavštevovanejšou webovou stránkou na svete. To tiež dokazuje, že o túto firmu je obrovský záujem a zrejme aj to, že je vo viac ako 200 krajinách sveta, tomu dosvedčuje. Ľudia chcú vedieť o tejto obchodnej príležitosti, pretože sa prvýkrát týka internetu. Tieto skratky, ktoré vidíte na tomto slajde, sú veľmi dôležité poznať, pretože DSA je Direct Selling Association,
Je to asociácia priameho predaja, organizácia v Spojených štátoch amerických, ktorá združuje firmy so sieťovým marketingom, a tie firmy, ktoré sú členmi tejto spoločnosti, tak práve DSA garantuje a zaručuje, že tá firma je čistá, kapitálovo silná a v tej firme je všetko OK, pretože členom sa stanú len tie firmy so sieťovým marketingom, ktoré prejdú veľmi prísnym ročným auditom predtým, ako im je umožnené byť členom tejto asociácie. Z viac tisícok firiem so sieťovým marketingom tu má členstvo len 200. A firma Talk Fusion je členom tejto spoločnosti. Taktiež je členom spoločnosti DSEI, to je adekvátna organizácia pre arabský svet so sídlom v Dubaji. To je vzdelávací inštitút, ktorý tiež sleduje firmy so sieťovým marketingom. A viete si predstaviť, že takáto arabská organizácia ako preklepne najmä v súčasnosti americkú firmu, napriek tomu firma Talk Fusion je členom DSEI. Čiže tieto členstvá dávajú garancie, že firma je preverená a čistá a sieťovo veľmi zdatná a kapitálovo. Veľmi pozitívne sa píše o firme Talk Fusion na titulných stranách USA Today, Fox News, Forbes, hoci vieme, že dnes noviny sú plné negatívnych správ, ale o Talk Fusion píšu veľmi pozitívne. Tak o čo tu vôbec ide? Firma Talk Fusion zásadným spôsobom zmení komunikáciu na celom svete. Keď sa pozrieme na takú krátku históriu v komunikácii medzi ľuďmi, tak začalo to rádiom, čo bolo hovorené slovo. Potom prišla televízia, k tomuto hovorenému slovu sa pridal obraz a zvuk, a internet priniesol veľmi veľké zmeny v komunikácii, priniesol e-mail. Dnes si už vieme ťažko predstaviť komunikáciu medzi firmami, medzi súkromnými osobami bez e-mailu. No práve prichádza nový vek video e-mailov a vek videokomunikačných produktov. Tak ako každý vek v histórii ľudstva má svoje vynálezy, ktoré ľudstvo posunulo priečinok vyššie, tak ja si myslím, že práve tieto videokomunikačné kanály budú týmto posunkom v tomto storočí. Tak vám predstavím video e-mail firmy Talk Fusion. Tieto video e-maily sú krásne uložené do šablón, ktorých už firma vytvorila zhruba 1000. A tieto šablóny sú jednak s firemným pozadím, súkromným, ale aj so zábavným. To znamená, že tie videá sú vložené do týchto šablón, čo ešte umocňuje ten dojem z týchto video e-mailov. Vôbec takto vznikla celá vízia tejto firmy, kde majiteľ Bob Reyna chcel poslať krátky 10-sekundový video z dovolenky a prevádzkovateľ e-mailov AOL povedal, že to nie je možné. To znamená, že tak prišla táto myšlienka, že prečo by to nemohlo byť možné, veď ako sa dá ju pozerať videa, tak sa obklopil Bob Reyna s IT technikmi a vytvorili krásne video e-maily. Tak vy by ste čomu dali prednosť? Takémuto nezáživnému čierno-bielemu e-mailu, alebo takýmto graficky veľmi farebným a pestrým video e-mailom. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday Miss Debbie, happy birthday to you, eat more cake. Join Talk Fusion. Love you, bye. What's up? What's up? I love you. I love you. Steam cleaning your carpet is really just soak and suck. It can leave behind moisture and dirt that could turn your home into a breeding ground for mold and bacteria. Here we are in our new indoor facility, Foley Center.
We're getting ready to leave for Minnesota tomorrow. Hello everybody, this is Kenneth Andreasen, Zach's coach. We are here in Qingdao practicing. Today is July 9th. Hi, how are you? As many of you know, I've just returned from northern Uganda. It was an incredible time. I saw extreme brokenness, poverty, but also a lot of hope for the future. Tak tu ste mohli vidieť ukážky takýchto video-e-mailov. A dnes už ľudia nechcú písať a čítať čierno-biele e-maily, ale chcú pozerať videá a preto ja si myslím, že ten vek video-e-mailov príde. Vy ste už poslali nejaký video-e-mail alebo ste dostali už video-e-mail? Pretože keď nie, to len tiež dokazuje, že ten vek videokomunikácií prichádza práve teraz. A práve tieto video-e-maily vedia odovzdať okamžik, atmosféru toho okamžiku, poslať ďalej. Či už ako Happy Birthday ste mohli vidieť v krásnu šablónu to má, alebo aj nejaké firemné, treba z realitka, keď pošle von video-e-mail s novou nehnuteľnosťou, úplne to inak zapôsobí na tých ľudí, lebo môžu vidieť jednotlivé izby, lokalitu a tak ďalej, ako keby tá realitka poslala len popis tej ktorej nehnuteľnosti. To využitie je veľmi široké a to bude závisieť od jednotlivých firiem, čo môžu propagovať svoje produkty, respektíve služby. Jedno takéto konkrétne, jeden video-e-mail vám môžem teraz predstaviť. A takýmto spôsobom sa dajú tiež ponúkať produkty. Dobrý deň, prajem. Pozdravujem vás prostredníctvom najmodernejšej komunikačnej technológie. Odteraz vám budem posielať infomaily v takejto forme a je to forma videomailu. V takejto podobe vám budem vedieť názorne ukázať novinky, ktoré boli zakomponované do jednotlivých produktov. Dnes by som vám chcel predstaviť kameru do auta, o ktorej som vám nedávno písal. V ponuke sú dva druhy kamier Glockem s označením GC1 a GC2. Tak dnes sa posiela zhruba 25 miliárd e-mailov denne a z toho len 1% sú video e-maily. To tiež dokazuje, ako už viackrát hovorím, to, že prichádza ten vek videí a video e-mailov. Čo ešte pri týchto video e-mailoch zaujímavé, že je možné v pozadí pozrieť, koľkokrát ten klient, zákazník tento video e-mail pozrel a tak firma môže mať spätnú väzbu o tom, aký záujem je o ten produkt alebo službu. Tieto video e-maily dnes je možné posielať a prijímať na moderných zariadeniach Apple, iPod, iPhone, zariadeniach Android. Samozrejme, firma nevlastní len tieto video e-maily, ale v súčasnosti ponúka 8 produktov, videokomunikačných produktov a všade tam, kde je potrebná komunikácia medzi firmami, v rámci rodiny, v rámci priateľstiev, v rámci sociálnych sietí, tak práve tam sa dajú tieto videokomunikačné produkty využiť. Teraz vám pustím také 3-minútové video, kde obchodná šéfka firmy Talk Fusion vám predstaví týchto 8 produktov. Nech sa páči. Jedině Talk Fusion nabízí tolik možností za tak málo peněz. 8 revolučních produktů v jednom výhodném balíčku. Video e-mail, videokonference, živé vysílání, Fusion Wall, sdílení videa, videoblog, formuláře pro odběr a automatické videoodpovědi. Dejte své obchodní komunikaci nový rozměr. Buďte v kontaktu s rodinou a přáteli. Talk Fusion vám tohle vše umožní. Už žádné nudné černobílé e-maily. Za méně než 60 vteřin můžete komukoliv na celém světě poslat nádherně barevný video e-mail. Zvolte si ze 400 elegantních předtvořených šablon určených jak pro obchodní, tak osobní komunikaci, navíc dostupných v mnoha jazycích.
Spolupracujte v přímém přenosu. S vysoce kvalitní službou videokonference můžete vyučovat, dávat školení a setkávat se tváří v tvář se svými kolegy, obchodními partnery a zákazníky po celém světě. Ušetřete čas, cestování a peníze. Změňte obyčejnou schůzi v živě vysílanou mezinárodní událost. Služba živé vysílání Talk Fusion vám umožní živě vysílat vaše prezentace kdykoliv, kdekoliv a kamkoliv na světě a pro neomezené publikum. Sdílejte svou plochu, streamujte video, chatujte s návštěvníky. Své živé vysílání si můžete dokonce nahrát pro budoucí použití. Udržujte krok se nejnovějším vývojem v online videokomunikaci a připojte se k první 3D sociální a podnikatelské síti na světě Fusion Wall. Nahrajte svá videa, sdílejte se světem své myšlenky a své produkty. A to nejlepší, jednotlivých zdí můžete vytvořit zcela neomezené množství. Pomocí služby sdílení videa můžete okamžitě poslat libovolnou videosprávu komukoliv ze svých přátel nebo příznivců na více než 200 sociálních sítí. Jedno kliknutí a jste všude. Povězte světu o svém produktu nebo o svých službách, komunikujte s rodinou nebo prostě vyjádřete svůj názor na stylovém videoblogu. Proč psát, co si myslíte, když to můžete jednoduše říct? Chcete oživit své podnikání, odlišit se a vyniknout v davu? Talk Fusion dokáže návštěvníky vašich stránek proměnit ve vaše zákazníky. Automaticky získejte nové kontakty pomocí našeho e-formuláře pro odběr. Umožněte návštěvníkům odebírat novinky na vašem webu, zdarma získávat nabídky a dostávat obchodní informace. Všichni víme, že na to, aby se z potenciálního klienta stal skutečný klient, je třeba více než jeden kontakt. Služba automatické videoodpovědi dokáže automaticky komunikovat s potenciálními zákazníky pomocí řady cílených videospráv odesílaných ve vámi zvolených intervalech. Je to, jako by pro vás 24 hodin denně pracoval výkonný prodejní tým. Připojte se k budoucnosti jménem Talk Fusion. Kdo Talk Fusion vyzkouší, ten si jej zamiluje a chce jej také. 8 revolučních videokomunikačních produktů určených pro zábavu i pro biznis. Špičková podpora, nejvyšší etické standardy. Přidejte se k firmě, které můžete důvěřovat. Využijte sílu Talk Fusion už dnes. Keby ste sa chceli viac dozvedieť o týchto videokomunikačných produktoch a programoch, tak v rámci tréningov, ktoré máme stredu a piatok, predstavujeme postupne jednotlivé tieto produkty. Respektíve sa spýtajte ľudí, ktorí vás sem dnes pozvali, vašich sponzorov. To znamená, že takéto videokomunikačné produkty a programy ponúkam dnes vám na využitie, respektíve pre firmy, ktoré takéto programy budú využívať, pretože treba táto videokonferenčná sála môže byť veľmi dobre uplatňovaná pre firmy, šetrí čas a peniaze, nemusia ľudia cestovať. Najmä firmy, ktoré majú nejaké filiálky po Slovensku, po svete, po Európe. To znamená, takýmto spôsobom si môžu dohodnúť či vzdelávanie, či nejaké porady. Tak byť na správnom mieste, správny čas je veľmi dôležité v živote, samozrejme. A tu, keby sme porovnali alebo prirovnali časový priebeh tejto obchodnej ponuky, tak môžeme to porovnať trebárs, ako keby ste mohli byť akcionárom McDonaldu vtedy, keď ešte zo 100 ľudí 99 neochutnalo hamburger, alebo ako keby ste mohli profitovať z Microsoftu, keď ešte zo 100 ľudí 99 nepoznalo, čo je Windows. To znamená, to načasovanie je ideálne a ten rýchlik s touto informáciou teraz prichádza na Slovensko a my máme šancu nastúpiť na tento rýchlik a profitovať z tohto biznisu, ale samozrejme to bude závisieť od vás, či na tento rýchlik nastúpite alebo zostanete na peróne a prejde vám jedna obrovská príležitosť, ktorú o 2 roky môžete povedať, že bohužiaľ som ju nevyužil. Takže to bude závisieť od vás. Pretože si predstavte, že by ste mohli profitovať z nejakého internetového biznisu, napríklad z Google, z Facebooku a ďalších. No dovteraz to nebolo umožnené. Teraz je prvýkrát v histórii, keď máme možnosť a šancu profitovať z internetového biznisu, a to formou sieťového marketingu. Sieťový marketing sa stáva uznávanou formou podnikania vo svete a ľudia ako Bill Clinton, Donald Trump, Warren Buffett, Robert Kiyosaki, ľudia, ktorí poznajú, ktorým smerom vôbec postupuje biznis,
veľmi pozitívne hovoria o sieťovom marketingu. Robert Kiyosaki, ktorý sa preslávil rôznymi knihami o peniazoch, ukazuje nám, ako treba sa peniazom stavať, ako zarobiť peniaze. Napísal jednu knihu, ktorá patrí medzi posledné, a to Biznis 21. storočia, kde práve píše, že sieťový marketing je týmto biznisom 21. storočia. Warren Buffett, ktorý je tretí najbohatší muž sveta, nedávno tiež kúpil jednu firmu, ktorá pracuje na báze sieťového marketingu. Čiže títo ľudia vedia, ktorým smerom, ako som povedal, ide biznis a prikláňajú sa k sieťovému marketingu, ktorý sa vyučuje na Harvarde, na univerzitách, aby tí ľudia spoznávali tento biznis. Je na čase si uvedomiť, že model priameho predaja funguje skvele. Redaktor Jim Cramer zo CNBC. Čo tento sieťový marketing, prečo aj mňa uchvacuje, je to, že ako obyčajní ľudia máme možnosť zarábať reziduálny, čiže pasívny príjem. Pretože ja nie som spevák ani spisovateľ, to znamená, reziduálny príjem majú práve trebárs oni, naspieva CDčko a dostáva tam mi pri opätovnom predaji týchto CDčok alebo pri predaji knihy. No ja to nemám takú danosť, ale reziduálny príjem by som chcel zarábať a toto práve umožňuje sieťový marketing. Kto používa Talk Fusion? Norwegian Cruise Line je veľmi bohatá cestovka zameraná na lodnú dopravu, Applebee, sieť reštaurácií, Sweetbay, sieť supermarketov, ministerstva, vojenská akadémia, policajná akadémia. No väčšinou tu zatiaľ vidíme americké firmy. Práve naša úloha bude, aby sme Talk Fusion rozšírili tu v Európe. A v Európe by som už mohol trebárs spomenúť Mercedes, ktorý používa tieto produkty Talk Fusion alebo DHL. Tak, ako by sa vám páčilo tieto videokomunikačné produkty premeniť na okamžité zisky? Čiže profitovať z tohto internetového biznisu, pretože denne na internete je viac ako 3 miliardy ľudí. Ale pokiaľ patríte ako väčšina ľudí do skupiny 40-40-40, to znamená, že pracujete 40 hodín týždenne, pracujete 40 rokov, hoci dnes tú hranicu odchodu do dôchodku posúvajú vyššie a váš dôchodok bude predstavovať len 40% z toho, čo ste skôr zarábali, čo tiež nebolo veľa, tak určite tí, ktorí patria do tohto klubu 40-40-40, to nie je o tých plnených snoch, o ktorých som hovoril na začiatku. Ale práve prichádza táto firma Talk Fusion, prichádza 2 až 5 ročným plánom. To však neznamená, že vy začínate peniaze zarábať o 2 alebo o 5 rokov, peniaze zarábate od prvého okamžiku, ale od 2 až o 5 rokov práve, že môžete odísť do finančného dôchodku, pretože tento systém, ktorý vám teraz v tejto poslednej časti predstavím, marketingový plán, je tak efektívny, že práve za toto obdobie vy môžete dospieť k tomu, že budete finančne úplne nezávislí. Pre koho je tento obchod? Je pre každého človeka, ktorý pozná ďalších 2, ktorí by si chceli privyrobiť alebo zarobiť trošku peniaze, alebo aj úplne zmeniť svoju finančnú situáciu. Alebo pre tých, ktorí poznajú trebárs 2 firmy, ktoré by chceli využívať tieto videokomunikačné produkty ako užívateľia. Čiže to je pre každého tento plán, ktorý aspoň týchto 2 ľudí pozná, a preto 2, pretože je to binárny systém, ktorý o chvíľku predstavím. Firma Talk Fusion je jediná na svete, ktorá zaviedla tzv. Instant Pay. Instant Pay znamená, že firma vypláca zarobené peniaze okamžite. Posiela zadarmo takúto global cash kartu, tam, kde ukazujem so zelenou šípkou, a táto karta, toto je bankomatová karta, a kde ste vo svete, v ktorej krajine, tak vyberáte tú menu a po 3 minútach, to znamená, zarobíte bónus, a o 3 minúty máte na účte a môžete touto global cash kartou vybrať z bankomatu. No poznáte nejakú takú firmu, ktorá je takto silná, kapitálovo alebo IT aj účtovnícky, že o 3 minúty tie peniaze môžete vybrať.
tak práve táto firma Talk Fusion toto ako prvá na svete zaviedla. To znamená, nemusíte čakať týždeň alebo mesiac, okamžite. A pred pár týždňami Bob Reyna predstavil ďalší bónus, a to je autobónus vo výške $600 pre tých, ktorí dosiahnú v kariérnom rebríčku tak pozíciu tzv. 3 hviezdičky. O tej pozícii ešte budem hovoriť. A všetci tí, ktorí dosiahnu, tak firma bude prispievať $600 na auto, za podmienky, že to auto bude Mercedes a bude mať striebornú metalízu. To auto nesmie mať viac ako 5 rokov a nesmie mať viac najazdených ako 100 000 kilometrov. V prípade, že dosiahnete túto pozíciu a nebudete chcieť Mercedes si kúpiť, tak firma vám bude prispievať $300 a vtedy sa nepýta na čo tieto bónusy používate. Tento autobónus je nad rámec ostatných provízií a bónusov, ktoré firma Talk Fusion vypláca. Tak, postupne prechádzame k tomu marketingovému plánu. Firma zaviedla binárny systém. Binárne systémy sú veľmi moderné systémy v sieťovom marketingu. Vieme napríklad, že Amway je na trhu už 50 rokov a veľmi korektne a čisto funguje, ale nemá takéto efektívne systémy, ako má Talk Fusion, pretože tu stačí mať tým na ľavej strane a tým na pravej strane a tým pádom vy už začínate budovať svoju sieť, pretože v sieťovom marketingu je účel vybudovať si sieť. A práve tá jednoduchosť je v tom, že prinesiete človeka na ľavú stranu, na pravú stranu a už budujete sieť. To znamená, to je aj základná podmienka na kvalifikáciu na vyplácanie všetky odmeny, aby ste priniesli človeka na jednu, na druhú stranu. Tu sa vám to podarilo, vy máte zdvihnuté ruky, páči sa vám tento biznis, tak dostávate tzv. Binárny bónus vo výške $25 pretože tie binárne bónusy sa vyplácajú vždy, keď príde nová pozícia na ľavú stranu a na pravú stranu. Systém to kontroluje, spáruje a keď takáto situácia nastane, tak vám vyplatí bónus vo výške $25. Ale sieťový marketing je o duplikácie, to isté naučíte túto kočku, ktorej sa tiež tento biznis páči. Ona tiež prinesie dvoch ľudí na ľavú stranu, na pravú stranu, čiže kvalifikuje sa na všetky odmeny v Talk Fusion a zarobí $25, pretože má človeka na ľavej strane, na pravej strane. To isté tento chlapík v červenej košeli, $25, pretože má obsadenú pozíciu naľavo a napravo. Ale čo sa stane v tomto prípade s vašimi bónusmi? Tu v tejto úrovni sa vytvorili 2 cykly na ľavej strane a 2 cykly na pravej strane. To znamená, že vy v tomto prípade dostávate 2x$25, čiže $50 ako binárny bónus. A tieto binárne bónusy dostávate do neobmedzenej hĺbky tohto binárneho systému. Nie do 10. úrovne, 15. ako majú niektoré iné takéto firmy so sieťovým marketingom, ale do neobmedzenej hĺbky. Jediný limit tu je, že na jednom business centrum vy môžete zarobiť maximálne $50,000 za jeden týždeň. To je binárny bonus. Tak tá sila toho bináru tkvie v tom, zoberme si taký príklad, že každý do tohto obchodu prinesie len 2 ľudí za jeden mesiac. To znamená, že vy ste priniesli prvý mesiac týchto 2. Ako som povedal, tu je účelom naučiť tých ľudí duplikovať to, čo robí sponzor, tak oni sa to naučili, prinesú ďalší mesiac 2x2, čiže ďalší mesiac pribudnú 4. A takto to postupuje, 10. mesiac pribudne do vašej siete 1000 ľudí a 12. mesiac 4000 ľudí. Spolu za jeden rok to je viac ako 8000 ľudí. Tak určite tento matematický príklad nebude fungovať do bodky, pretože nie každý prinesie tých 2 ľudí, ale budú ľudia, ktorí prinesú oveľa viac, 5, 6, 10 ľudí a preto tieto čísla zhruba fungujú.
Tí, ktorí sú moji sponzori, ktorí sú v tomto biznise 1 rok, tak oni majú zhruba 10 000 ľudí v sieti. Čiže funguje to. Ja som 3. mesiac a ja mám do 90 ľudí. A vidíte, tu 3. mesiac podľa tohto rozpisuje 14 ľudí. Čiže táto sieť, táto binárna sieť sa buduje veľmi rýchlo, aj preto, zoberte si to, že vy prinesiete túto kočku a tohto chlapíka. Ten chlapík prinesie sem na ľavú stranu, na pravú stranu. A vy, keď odovzdáte túto informáciu ďalej, pretože chcete túto ponúknuť, túto šancu zarobiť peniaze aj iným, tak kde už môžete registrovať? Jedine sem alebo sem. To znamená, tým pádom už pomáhate budovať sieť tomuto a tejto kočke. A preto je tento binárny systém takýto silný a efektívny. Ako sa vám vytvára táto sieť, tak sa vám párujú tie pozície na ľavej a na pravej strane, čiže vytvárajú sa vám tie obchodné cykly. A keď tie cykly, tých cyklov je 10, tak sa dostávate na tzv. Zlatú pozíciu a za ten týždeň vám vyplatí firma $250, pretože tu tá perióda je týždeň. Keď za týždeň sa vám vytvorí 40 cyklov, tak za ten týždeň zarobíte $1000. A tu je práve tá pozícia 3 hviezdičky, keď za jeden týždeň sa vám spáruje 50 cyklov, vtedy ste v hre o autobónus a vtedy vám firma vyplatí $1250. Finančná sloboda začína pri pozícii diamant, čo je 100 cyklov za týždeň a plat je tu $10 000. Toto sa dá dosiahnuť v rôznych časoch, samozrejme sú príklady, keď to dosiahli za 80 dní, ale tak ten priemer je do toho roka, táto pozícia sa dá dosiahnuť. Ja si myslím, že tých $10 000 je plat, ktorým sa dá užiť v hociktorej krajine sveta veľmi slušne. Tak, aké sú ďalšie bónusy? Firma v súčasnosti vypláca 6 bónusov. Prvý bónus je rýchly štart bónus. Pretože vy šírite túto myšlienku tohto obchodu, firma to ocení a keď do tohto obchodu prídu ďalší ľudia, tak za to vám vyplatí jednorázovo 10, 20 alebo $60. A to v závislosti od toho, s akým balíčkom tí ľudia prichádzajú. O tých balíčkoch budem hovoriť. Ďalší bónus je Mega Matching bónus. Tento Mega Matching bónus je o tom, že vy dostávate 10% z binárneho bónusu ľudí, ktorých ste vy priniesli do tohto obchodu. A teraz si predstavte, že ten človek dosiahne tú pozíciu diamant, ktorého ste priniesli. To znamená, bude zarábať $10 000 a vy z toho dostanete 10%, čiže $1000. A to za to, že raz ste toho človeka do tohto obchodu priniesli. To znamená, veľmi zaujímavý, veľmi dobrý bónus je tento Mega Matching bónus. Bronzový bónus, bronzová pozícia vzniká vtedy, keď vy prinesiete na ľavú stranu človeka a na pravú stranu človeka. To je bronzová pozícia. A keď toto naučíte ľudí, ktorých vy prinesiete do obchodu a aj oni získajú človeka na ľavú stranu a na pravú stranu, stanú sa bronzovými, to firma ocení a vám vyplatí $20. To bol tretí bónus. Ďalší bónus je za postup. Keď dosiahnete pozíciu diamant, double, triple alebo diamant elite, tak firma to ocení, že pracujete systematicky a vyplatí vám $1000, $2000, $3 a $5000 ako jednorázový bónus, ktorý potom po tých 3 minútach to bankomatovou kartou môžete vybrať hoci kde na svete. Veľmi zaujímavým bónusom, ktorý vypláca veľa peňazí, je líderský pool bónus, ktorý je o tom, že tí, ktorí dosiahnu pozíciu modrý diamant, to je jedna z pozícií medzi poslednými, a tí ľudia dostanú rozdelené 1% z celosvetového obratu firmy Talk Fusion, čo sú obrovské peniaze, pretože nezabúdajte, toto je internetová firma, internetový biznis a tento rok plánuje firma mať obrat $1 miliardu. A to je len začiatok, pretože budúci rok už sú to 3 miliardy a tak to pôjde hore a z toho 1% sa bude deliť pre tých ľudí, ktorí na túto pozíciu prídu. No a nakoniec je tu reziduálny príjem
ten reziduálny príjem je ten pasívny príjem a práve sa vytvára z toho, že za užívanie týchto videokomunikačných produktov je mesačná platba $35 a práve z týchto $35, ktoré platia ľudia vo vašej sieti, vám firma vypláca reziduálny príjem. Ja to prirovnávam vždy k mobilu, pretože mobil je komunikačný nástroj a každý mesiac za prevolané minúty ja musím zaplatiť. Ale z toho nemám žiadny reziduál, pretože tie peniaze odídu a majú z toho peniaze akcionári. Aj tu využívajú sa tieto videokomunikačné programy, čo ja si myslím, že ten poplatok nie je vysoký, čo je zhruba 25 €, ale z toho vy môžete získať reziduálny príjem, veľmi slušný. Ako sme povedali, za ten rok môžete mať 10 000 ľudí v sieti. A z toho, keď oni platia, tak to sú tiež veľmi slušné peniaze. Bob Reyna prezradil kľúč k bohatstvu, zistite, ktorým smerom sa uberá dav a dostaňte sa tam ako prvý. To znamená, že teraz myslel to, že prichádza vek videokomunikácie a máme obrovskú šancu sa postaviť na čelo tých más, najmä na Slovensku, lebo na Slovensku tento biznis len teraz rozbiehame. A to, že videokomunikačný vek prichádza a príde, deklaruje aj internetový gigant firma Cisco, kde vydali prehlásenie, že do roku 2014 viac ako 90% ľudí, firiem budú práve využívať videokomunikačné produkty a programy. To znamená, že zo všetkých strán sa potvrdzuje to, že vek videokomunikácií prichádza. Tak, ako sa dá do tohto obchodu dostať, akým spôsobom? Už niekoľko mesiacov je predĺžený tzv. Štartovací balík, ktorého hodnota a cena je $125 a mesačný poplatok je tu $20 a tí, ktorí vstúpia týmto štartovacím balíkom, dostanú z tých produktov video e-maily a dostanú do binárneho systému jednu pozíciu. Oveľa lepšie je vstúpiť do tohto obchodu exekutív balíčkom, čo má hodnotu $250 a mesačný poplatok je $35, ale tu už dostávate všetky programy firmy TalkFusion. A nedávno bolo stretnutie spolupracovníkov firmy TalkFusion na Floride 20. augusta, kde boli práve prezentované nové produkty a nové upgrady a v rámci týchto štartovacích poplatkov sú zahrnuté aj tieto upgrady a tieto inovácie, pretože vznikli nové produkty, ktoré sú smerované na mobil a tieto sú zahrnuté v týchto poplatkoch. Čiže tu je mesačná platba $35. Tu človek môže využívať všetky šablóny, ktoré firma vytvorila na video e-maily. Môže požiadať o vytvorenie jednej šablóny, originálnej, treba pre niektorú firmu alebo aj pre súkromnú osobu. A tu už človek, ktorý príde týmto balíčkom, má nárok na autobónus. Pre všetkých tých, ktorí chcú využívať tento produkt a vytvoriť si sieť a budovať svoj biznis, tak odporúčam Elite balíček. Stojí $750, ale mesačný poplatok je tu tiež $35. Samozrejme, všetky produkty zahŕňa. Tu si môžete objednať 3 video e-maily, plus si môžete objednať jedno logo, ktoré firma vytvorí len pre vás, pre vašu firmu. A potom toto logo môžete zameniť s logom TalkFusion a váš trebárs ten video e-mail vyzerá ako originálny produkt vašej firmy. Samozrejme, máte tu nárok na Mercedes bonus. Čo však je výhoda tejto pozície, že tu hneď dostávate 3 pozície, čiže najlepšie 3 pozície do binárneho systému. Hneď ste kvalifikovaní na všetky odmeny, ktoré firma TalkFusion vypláca a zarábate 2 až 3 krát viac tou istou prácou. To znamená, pre tých, ktorí vstúpia týmto balíčkom, tá šanca rozbehnúť, pretože prakticky si budujú 3 siete. Jedna pozícia vľavo, jedna vpravo a jedna top. To znamená, že preto sa zarába 2 až 3 krát toľko. Tí, ktorí vstúpia treba so štartovacím balíčkom, tak majú do mesiaca šancu upgradenúť na ten vyšší balíček, aby potom boli kvalifikovaní na ten autobónus. Samozrejme aj z exekutív balíčka sa dá upgradenúť na
Elite balíček. Tie poplatky sa platia len raz, nie je tam nejaké ročné obnovovanie a tak ďalej. To je raz za, povedzme ako za franchise, raz sa zaplatí a človek potom užíva tieto produkty. Viackrát som už dnes hovoril, že kľúčom každej príležitosti je načasovanie, byť na správnom mieste, správny čas. Ja si myslím, že tento biznis je pre inteligentných a rozumných ľudí a pre ľudí, ktorí sa vedia správne a rýchle rozhodnúť, pretože je toto binárny systém a keď sa rozhodnete treba hneď po tejto prezentácii, že sa pridáte k nám budovať tento obchod na Slovensku alebo aj inde na svete, tak vaša pozícia môže byť tu hore. A postupne sa začínajú vytvárať tu pod vami nové pozície a vytvárate si sieť. Nikdy neviete, človek treba z tento rozbehne inú krajinu, ktorá bude tiež pod vami. Ale keď rozmýšľate a váhate, a treba z 2 týždne, mesiac, tak a potom sa rozhodnete vstúpiť, tak vaša pozícia môže byť tu. A toto všetko ste stratili. Toto je môj posledný slajd dnešnej mojej prezentácii a na záver ja vždy zvyknem tak zhodnotiť a zosumarizovať výhody, ktoré som videl ja a vidím ja v tomto obchode, prečo som vstúpil do tohto obchodu. Pretože je to 100% biznis z domu. A po večeroch sú takéto živé videoprezentácie a treba ľudí pozývať na tieto videoprezentácie, pozrieť si to. A čiže dá sa robiť biznis z domu. Prichádzajú dlhé zimné večery, ja si myslím, že aj formou zábavy sa takýmto spôsobom vieme tu stretnúť, pozrieť si to namiesto televízie a budovať si svoju sieť, svoj vlastný biznis. Napriek tomu, že je to biznis z domu, tak máte obrovskú šancu vytvoriť celosvetovú sieť, pretože, ako som povedal, internet je 3 miliardový biznis v súčasnosti a na celom svete. To znamená, keď aj pracujete v iných multilevel marketingových firmách, pretože tieto produkty TalkFusion veľmi veľa ľudí z MLM začína využívať práve na oživenie svojej siete. Vôbec to nie je konkurencia, ale pomoc, ktorým sa dajú osloviť ľudia v sieti. To znamená homemade biznis z domu, trh celý svet, sieťový marketing, ktorý dáva možnosť reziduálneho príjmu a veľmi moderné produkty, videokomunikačné produkty, malý vstup. Veď si zoberte, koľko zbytočných vecí aj máte doma, pretože za $250, to je zhruba 170 €, určite ste kúpili nejaké šaty alebo nejaký nábytok, ktorý vôbec, alebo vázu z dovolenky a tu sa vám otvoria dvere do megabiznisu. Ja vždy zvykneme povedať, aké riziko má tento obchod, najmä pre tých nových. No riziko je to, že keď nedonesiete nikoho, tak máte produkt, ktorý využívate, veľmi moderný produkt. Ale ja si myslím, každý z vás pozná 2-3 ľudí, ktorých vie priniesť do tohto obchodu a ktorí mu začnú budovať svoju sieť. Čiže toto boli pár výhod, ktoré vidím ja v tomto obchode. Tých výhod je viac, samozrejme. Ale či ťa toto oslovilo, alebo či vás toto oslovilo, samozrejme závisí od vás. My budeme radi, my vás voláme do tohto obchodu, aby sme spolu vybudovali Slovensko, aby sme sa podielali na nejakých iných trhoch vo svete. Samozrejme to rozhodnutie je na vás. Keď vás toto oslovilo, tak zavolajte človekovi, ktorý vás dnes sem pozval na túto videoprezentáciu, respektíve vášmu sponzorovi. A spojte sa s ním, keď máte otázky, nech vám vysvetlí a potom nech vás zaregistruje do tohto obchodu. Ja vám ďakujem za vašu účasť dnes tu na tejto videokonferencii a zajtra som tu opäť, zavolajte svojich kolegov, priateľov, poprípade ľudí, ktorých takýto obchod zaujíma. Ďakujem ešte raz.